Čaute, čaute, bratia a sestry. Tak sme tu znova s našim krásnym automatom. A ideme za našim hosťom, Adisom. A keďže vieme, že má rád červenú farbu, tak sme vybavili takéto krásne červené autíčko. Hej, sleduj, začína automat. Ja ti poviem, jak sa mám, ja ti poviem, jak sa mám, rachuje mi ako nikdy. Ja ti poviem, jak sa mám, ja ti poviem, jak sa mám, latinku mám ako frisbee. Ja každý za mňa stále vypituje, jak sa mám i ja. Mám sa neskutočne dobré a to vďaka vám. Chceš vedieť, čo je šmrnc, pozri na mňa. Prečo vyzeráš, jak vyzeráš? Karma. Chcel by si byť overground, jak ja. Pozeraj úsmev, nič nepríde zdarma. Ja som headliner, žiadny warm-up. World Music Awards, žiadna farma. A žiadny vyvolený, vyvolený som tu ja. A ty si zvýhodnený, rýchlo vec mi, čo tu hrá. Mám sa najlepšie, od júla do júna. Na hlave koruna, aniela hriej. Som bohatý, keby je furt koruna. Toto je overground, na perách smiech. Ja sám neviem, kde začína. No a končí ráza za ním, a to nezaujíma. Ja sa mám ako nikdy, lebo nemá význam. Bracho, robiť čo ťa nebaví, to nebaví mňa. Daj mi chvíľu. Jak si sa dostal k Víčovi, alebo jak sa Víč dostal k tebe? Vďaka Supovi. Pracovali sme, teda Supo pracoval na albume Čierne dni, Čierne dni, Biele noci, niečo. A tam mal pesničku Tornado a vlastne mi to poslal. No ja som počul tú hudbu, hneď som sa tu vsenal. Ukrutná hudba. Úplne, hneď som sa roztrhal. A vlastne nahral som Tornado, on to poslal Víčovi a Víč mi potom osobne napísal, že sa mu to veľmi páči. A tak sme sa nejak prirodzene dohodli na nejakej ďalšej onej spolupracovitosti. A ako vnímaš odstupom času to, že ten klip vyšiel tak, ako vyšiel s tohto? Zdaj mi chvíľu. No. No, lebo aby sme teda povedali... Ja som si nadával hneď na druhý deň, no aby sme teda povedali, tak prvá verzia klipu, pesničky Daj mi chvíľu, bola normálne plnohodnotne celý natočený klip, kde som sa drbal do Chorvátska, potom som si objednal veľmi luxusný, pekný hotelík na to, aby som to spravil a potom som to dotáčal. A vlastne keď som pripravil celý ten klub a, či klip a nejak ho jednal teda s mojimi ľuďmi v mojom okolí, tak som proste bohužiaľ dal na názory ľudí. No rozmazaný bol z takých dôvodov, že po dohovore s mojimi najbližšími a teraz ľuďmi v mojom okolí mi bolo poradené, aby som to buď nedával vôbec, alebo neviem čo. A ja som si potom vo svojej sprostej hlavičke nejak vymyslel, že až ak to rozmažem, bude niečo zaujímavé. Že ona není hosinak a ty nemôžeš ju mať, beh na nekonečnú trať, ktorú nestiaš s ňou, nikaj. Pochopono je to tak, že ti uteká jak vlak, beš, to, že ty si hosinak. Ona je luxusná, jak prvá trieda, ona má štýl, nigga. Potrebuje niečo real, nigga, real, nigga. Ona je viac ako má, nigga. Vidíš tie krivky, prvá liga. Toto na ľudia stočí ako paragraf. Zavolaj si právnika, aj tak nevyhráš, nigga. Ona není dostupná korist. Chce mať deti, ale nezbalí ju ani Boris. Darmo na ňu vyťahuješ dolár. Aj tak ti neošá konár. Palec hore ako stopár. Nemáš ani šancu zistiť, jak sa volá. Nehovoriac o tom, bracho, jak vyzerá hola. Smola, takú to len tak nikto nezdolá. Nike, Adidas. Nike. Pivko tvrdé. Pivko. Fico Mečer. Ja. PS alebo Xbox? Xbox. Žena s penisom, muž s vaginou. Žena s penisom. Žena, to bolo to hlavné slovo, bracho. Si ma sklával. Prečo? A čo? Fuj. Čo? Muž smrdí. Chápeš? Žena aspoň nesmrdí. A má jednu dieru ešte. No, a tá ma zaujíma. Dobre, lebo niekto odpovedal, že muž s vaginou, pretože napríklad... Preferuje vaginy. Preferuje vaginy, áno. A že muž to vie skamarátiť. Mám nápad. Jaký? Donesem ti sem do auta dvoch divných ľudí. Prečo? Ale ja nechcem divných ľudí. Ale ja som počul, že máš rád čudákov. Hej. Oho. Ja som ti to hovoril, že prídu. Bože môj, a je to ty. Ste tu? Čaute. Ma nigga. Ahoj. Ma cigga. Ma rocklo. Čau. Čau.
volala mi moja 12-ročná faninka a chcela, nech sa dotiahnem do auta, nech jej zaspievaš Hey Girl. Hey girl, poď sem, chcel by som spoznať, čo si zač. Mám ušet na bare, tak čo si dáš? Pravím o havane, kotky a psin. Hey girl, môj sen, prosím ťa tráv dnes večer so mnou. Ja som už má to, není ani polnoc. Ja si ťa ráno beriem k sebe domov, domov. Ona nie je len dievča, ona je živý anjel, ktorý skrýva si kryt a stačí jej chvíľa. Stačí, že sa pozrie na teba, hneď si získa akéhokoľvek týpka. Ja pravím si dýchaj, za boka dýchaj! Hej! Čo nás kúpe zavolá, nezízaj! Prosím ťa, čo si rozum, dnes sa je spýtaj! Toto je súťaž a ona je výhra! Hey girl, poď sem, chcel by som spoznať, čo si zač. Mám uče na vare, ty čo si dáš? Pravím o havane, vodky a psin. Hey girl, môj sen, prosím ťa, tráv dnes večer so mnou. Ja som už má to není ani v polnoc. Ja som ťa ráno verím k sebe domov, domov. Tento strašný pán za nami je Stano Houdini, veľký producent, autor hitu Hey Girl, autor hitu All I Can See, autor hitu Dance a autor môjho ďalšieho albumu s názvom My. Ďakujeme ti veľmi krásne. Short. Ďakujem Škrupo za pozvanie. A na budúce by sme ťa rádi pozvali, ináč tak akože samostatnú jednotku, čo no, ty na to hovoríš? Teším sa, budeme si imitovať. Ale už sme všetko povedali, takže už budeme iba imitovať. Áno, budeme len imitovať. Stále nastúpi iný človek, ale stále to budem ja. OK, ahojte, čau. Ahoj. Čau, starý. Zostan taký, aký si nemej svoju tvár hlavne. Áno, sledujte Ruka Hore kanál a Automa. Dovidenia. Baby! Všetci sú ako zvieratka, mám to v piči. No. Máš chuť. Máš to piči. Ja som niekde čítal, že ty vlastne si ani tak sa nemohol stotožňovať s tými všetkými témami, ktoré prepierali teda petržalskí reperi o tom, ako sa majú zle, ako vyrastajú na ulici. Ty si počul, že čo? Čo? Že čo? Mám dobré zázemie, alebo čo? No, to sa čítal. Čo som počul, áno. Ale ne, tak... No nikdy som sa nestretával s problémami finančných nedostatkov v rodine. A so strejkačkami na ihriskách. No tak s ním som sa stretol, bráško, však to... Reálne som chodil von pod panelák, vieš čo myslím. Ja som bol skater, keď som ho malý. Čiže ja som vyslovene behával pod panelákmi a všetko som si zažil, všetkých cigošov, všetkých feťákov, úplne všetkých som ich zažil. Mám s nimi skúsenosti, zlé samozrejme. Aj, hey, podľa mňa dobré. Mám aj také historky typu, že ma proste traja chytili. Jeden nožík normálne pod krk, druhý ma držal a tretí ma vývačkoval, ukradol mi telefón. Proste na šupu ma urobili, ja neviem, 14-ročného chlapca. Takže akože toto som všetko zažil, ale nikdy v živote som nemal nejakú potrebu rozprávať o tom, aké to je na ulici ťažké, alebo čo, lebo problémy, čo trápili ich, tak to asi mňa netrápili. A hlavne, keď bola tá doba, že H1-6 versus druhá strana, no. Tak ešte akože tesne predtým, tak ja som presne na Hanovú ulicu chodil, kde proste boli že freestyle betle na ulici, no. A všetci stokári a my sme boli proste jedno zo skupenia. Vtedy to bolo presne tak, že... To bolo na ihrisku na basketbalu. No, presne. A že tam to bolo fakt vtedy, že hudba spája ľudí proste, vieš. Bolo úplne jedno, že čo chceš, čo nechceš, bolo to úplne jedno. Dialo sa v tvojom živote iba to, že robíte hudbu a užívate si nejakú vzájomnú atmosféru, freestyly, tak. A potom prišlo zrazu, že H1-6 versus druhá strana. A tým, že ja už som si vtedy tak pospievával a mal som akože šťastnejšie pesničky, tak títo stoka reperi ma všetci vlastne úplne odsudili, zahodili, že som 1-6-kár a stali sa z nich neznášači, ale úplný taký, že ma porad chodievali čakať pred dom, aby som dostal na piču, lebo proste som H1-6-kár, že úplne primitívne názory mali. Veľmi zvláštne. Takže tak toto vo mne zanechala Petržalská ulica. No tak pozri na nás, my nie sme žiadny gang ani crew. My sme ľudia, ktorí tvoria celý hood. No a neplávame tade, kade pláva hlavný prúd. Jeba celý Hollywood. Moon, Volk jak Michael. Smooth criminal, talk na majku. True,
že vyhrám celý poker. Volaj ma Harry Potter, Hermiona, čaruj, tu máš prúd. Inak som slušný chalan, keď sa ti nepáči, tak fakt musíš byť hluchý chalan. Chudý chalan je lepší jak tučný chalan, no tak uhni chalan. Prečo si smutný chalan, veď baba chutí salán. Prestan to dusiť chalan, mal by si to aspoň trochu skúsiť chalan. Tie slzy chalan, nutri potom uzri chalan. Aké je ľahké robiť vec, čo tak ľúbiš chalan. Poď, dáme si trojité kombo. Dneska odídeš so mnou, hey. Ja môžem byť tvoj homeboy. No ak nie si len ho, stoj. Dáme si rodeo cowboy. Budem tvoj Romeo Dowboy. Za nami idúci konvoj. Veľa našich ľudí idúcich so mnou. Veď ja som fajn, keď máš ruky hore so mnou. So mnou sa dá mať piči nepodstatné. Yo. So mnou sa dá mať piči všetko jak je. Poviem ti viac dôvodov, prečo sa spoznať, keď sa nepoznáme, girl. Tvoje budúcnosť, keď prežiješ tento nezmysel? Bude krásna. Plánujem mať vzťah s nádhernou a vyspelou ženou. Plánujem dokončiť ďalší album, ktorý mám rozrobený. Vieme už názov, vieme už hosti nejaký? Názov vieme, názov albumu bude My, pretože ho robíme my dvaja, ja a Udine. A čo sa týka hostí, tak tam chcem najkvalitnejšie, čo ponúka slovensko-česká hudobná scéna. Čiže mňa? Spravíme nejakú sladničku? Vyhostíme niečo? Ja som tak. Dobre. Zakažme sladničku, nevidíš. Plánujem si dať bráchom dovolenku. Ja som dovolenku nemal strašne dlho. Ale ja reálne nechodím moc, necestujem. Iba keď chodím, tak s mamou na výlety, lebo však spoločný čas je to letiky. Ale inak fakt moc nechodím. A každýkrát, čo som bol v Taliansku alebo v Chorvátsku za posledné roky, tak vždycky som bol na 3 alebo na 4 dní a iba preto, lebo som bol točiť klip. Že nikdy som si reálne fakt neoddychol. No to je. Strašne ti závidím Thajsko, určite tam musím ísť. Poď aj Janko Strapec zamýkal tento rok a veľmi sa tešil, veľmi. Hej, užil si to. Tak si to týmto by sme sa chceli s vami rozlúčiť. A prajeme vám ešte krásny zvýtok dnešného dňa, keď je pekne ako dneska. A poďte na autodrom alebo na kolotoče a určite nás odoberajte, náš kanál Ruka Hore. Sledujte automat a ešte by si povedal nejaké tečo. Nestačí, že som sa asi pohľadal. Čaute.